Vlastne ani u nás. Poďme na 5. miesto. Aj 5. miesto obsadila dáma Anastázia Kuzminová. Anastázia Kuzminová, zlatá a strieborná olympijská medailistka, sa v tejto sezóne pevne udomácnila v absolútnej svetovej biatlonovej špičke, čo potvrdila celkovým 9. miestom v seriáli Svetového pohára, v ktorom 5-krát stála na stupni víťazov. Zo svetového šampionátu si okrem iných úspechov odniesla bronz. Gratulujem. On 5-krát. Poďte sem ku nám, Anastázia. Raz sa boskávate, raz sa objímate. Áno. Anastázia, ja ťa hrozne uznávam. Môžem aj ja? Iba raz. A ty mňa? Som nevedela, že to bude tak intimný večer. Anastázia, vyzeráš veľmi pekne. Fakt, takto. Čo vy v tomto nemôžete biatlonovať? Bohužiaľ, musím pretekať v kombinéze. Ale inak aj tá je veľmi fajn. Málo kto by si mohol dovoliť takú kombinézu. Keby bola priesvitná? Nie? Cézar. Áno, pardon. No, Anastázia, tak teraz sú dve možnosti, aby sme sa trošku zabavili. Buď ťa necháme hovoriť po slovensky, alebo si pustíme také malé naučné video. Ako je to teraz s tebou a s tvojou streľbou? No, streľba ešte trošku si žiada. Po slovensky pokulháva. To asi nevyslovím, pripáč. Takže také inštruktážne video by si prijala? Jasné. Tak nech sa páči, aj pre vás všetkých, ktorí možno začínate s biatlonom. Áno. Prvá strelecká položka je najdôležitejšia. Už pred príchodom na ňu sa musíte sústrediť a myslieť na súperov, ktorí sú za vami. Pozrime sa, ako rieši streľbu tento švédsky pretekár. Áno, veľmi dobrý ťah. Ale pozor, už je tu ruský borec. Teraz sa Švéd nechal trochu rozhodiť. Nevšimol si pritom Nemca. Všimnite si jedinečnú techniku nemeckého pretekára. Nádherný zásah. Ďakujeme veľmi pekne, gratulujeme. Anastázia Kuzminová, 5. miesto, individuálne športy. No. Aha, vy ma takto beriete sem, pardon, jasné. No dúfam, že toto by jej mohlo pomôcť. To by jej určite mohlo pomôcť, jasné. Áno. A určite sa dostaneme aj k ďalšiemu, 4., 3., 2. a 1. miestu. Ale ešte predtým by sme veľmi radi vyhlásili športovú legendu. No to by sme mohli. No. A športová legenda, v čom to spočíva? Športová legenda spočíva v tom, že je to človek, ktorý je športová legenda. Už raz bola táto cena odovzdávaná na OVB športovcovi roka 2011 minulého roku. Ano. Viete, kto získal túto cenu? Netuším. Olympijský víťaz v boxe z Helsing z roku 1952, pán Jan Zachara. Taký človek, áno. To je športová legenda. To znamená, že ja to ešte nemôžem získať. Nie, lebo to by mal byť niekto nad... Nad 50 rokov. To ešte nemám. Áno. Ale nebudeme dlho asi čakať, nie? Nie? No, je to tak, by som povedal, pár mesiacov až týždňov. A ešte by ste museli... Poťažmo rokov. A ešte nejaký šport by ste mali začať robiť. Je to potrebné? Áno, pre športovú legendu. Alebo môžete dať zabiť všetkých ostatných a budete tiež legenda. To tak skôr sa na vás hodí. Ale ešte teraz si to nevyhlásime, pretože tu máme inú legendu. Čo majú spoločné? Že sú to legendy. Neuveriteľné veci sa dejú dnes večer. Neskutočné. Ako sa nám tie mozgy napojili. Zapadá to do seba. Zapadá to, ale úplne. A ja som veľmi šťastná, myslím si, že budete aj vy všetci. A teda hovorím teraz za seba, teraz trošku aj za pána, ktorý sa volá Peter Marcin. Pretože sa veľmi tešíme z pána, ktorý teraz príde. Je to naozaj hudobná legenda. Má krásnu skladbu, teraz novú vianočnú. Nevieme, či ste zachytili. Zatiaľ mám dojem, že bohužiaľ len v českých rádiách. Je to taký jeho veľký comeback a teraz ho uvidíte v slovenskej televíznej premiére. Je to pán Václav Neckář a jeho pesnička Púlnoční.
Jedu domů po trati, jedu přes kopce, za okny padá sníh, budou Vánoce. Chmury, trable, starosti nechal jsem ve městě. Uslyším lidi na půlnoční zpívat v kostele. Haleluja, haleluja. Ježíš na kříži strápený občas se usměje na ty, co v zázrak uvěří, na ty, co zpívají. Aleluja, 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 aleluja. Beránku náš na nebesích, stůj při nás, až přijde tma. Aleluja, aleluja. Stojím v prázdném kostele, hvězdy nade mnou. Z kříže zbyl jenom stín, ale přesto slyším. Aleluja, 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 aleluja. Beránku náš na nebesích, stůj při nás, až přijde tma. Beránku náš na nebesích, neopouštěj nás, až začnem se bát. Haleluja, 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 haleluja. Nádherné. Ďakujeme. Ďakujem.
Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne. Pán Václav Neckář. Nádherné. Nádherné, ja už mám svoju obľúbenú vianočnú pesničku. Nádherné, Fakt, veľmi krásne. prisahám. Juj, dobre, tak. Počkaj, vrátim sa do CZ. Legenda- Ako som to robil? Ja. Slečná, vy viete, čo môžete robiť, keď nevládzete behať a nevidíte? Nie. Rozhodcu. Dobre. Alebo môžete byť legendou ešte prípadne. Čoho? Športu. Nie. Áno, športu. Áno. Športu. A kto Áno. si myslíte, že si ľudia myslia, že by mohla byť športová legenda? No to by ma naozaj zaujímalo. Tak sa na to pozrime, pretože v uliciach Bratislavy sa pohybovali rôzni Slováci, pýtal sa ich Ďuro Mokrý. Kto by sa mal tohto roku stať podľa vás športovou legendou? Popluhár po fotbale. Chris Cole, on skateuje. Ten bežec, jak sa volá? Bežec? Ten Černoch. Bob Marley? Nie. Asi by som povedal Michal Martikán. Mal by to byť niekto, kto niečo pre slovenský šport dokázal. Mal by byť vzorom pre celú spoločnosť. Kto je to podľa teba napríklad? Žijúca športová legenda. Golonka. Mohol by byť Jožko Golonka. Mohol. A prečo? Tak bol aktívny, živý a celkové išlo to dobre. Tak podľa mňa najväčšou športovou legendou bol určite Vinco Lukáč alebo Golonka, pretože toho vždycky obdivuje moja babka. Lebo že to boli fakt perfektní hokejisti. Jožko Golenka. Golenka. A Golenka prečo? Má gorálky alebo čo? Gorálky. Kde mal gorálky? Na korčulkách? Dobrý korčuliar. Dobrý. A keď dal Rusom gól, normálne poboskal lat. Gól! Golonka dal gól! Je to úžasné! Gól! Golonka! A tí Rusi ako nabil Rusov hokej, veď to vieme aj my mladí a ani sme to nevideli. A kto ti to o tom rozprával? Však on stále o tom hovorí. Jožo Golonka by to mohol byť. Prečo? Mal niekoľko medailí, hral za Slovan. Pamätáš si ten víťazný gól, keď dal Rusom? A spadol na zem. A poboskal lat? Ľad a hokejku, myslím, tak to dvíhal. Hokejko, to bolo úžasné. Gožko Golonka je najlepší hokejista. A prezývajú ho Žiletka. A prezývajú ho Žiletka. Žiletka. A Jožo má čo? Dlhočíznu hokej. Hej, neviem. Hokejku. Tak jednoznačne Jožko Golonka, lebo je to proste pojem na Slovensku. Každý ho pozná a obe celkovo. Tak Jozef, keď to vyhráš, budem rád naozaj. Dobre si reprezentoval Slovensko. Uvidíme, či tento mladý muž bude rád naozaj. Cenu už máme pripravenú. Toto boli názory ľudí z ulice, ale klub športových redaktorov rozhodol možno rovnako, možno inak. Uvidíte o chvíľu, sledujete OVB Športovec z roka 2011. Výsledky prídu o chvíľu a cenu príde odovzdať pán prezident. Tak, pán prezident, pripravte sa a sledujte nás.